že má iné vlastnosti než tá Einsteinová kozmologická konštanta a dá sa to tak celé vysvetliť, že to je tá Einsteinová kozmologická konštanta. Takže sa mi zdá, že je predčasné povedať, že poďme mi naháňať, že čo je tmavá energia. Lebo to je jedna časť Einsteinovej rovnice, ktorú Einstein dávno objavil. Ale môže sa stať, že jemnejšie merania ukazujú, že to má ešte iné trošku vlastnosti a že naozaj treba naháňať tmavú energiu. Ale to, čo treba naháňať, je tmavá hmota. Že čo to je? Lebo to Kirchhoffskému spektrálnemu nezodpovedá, že také sme totižto na Zemi nevideli. Takže vesmír není spravený a teraz zloženie na začiatku vesmíru tesne tesne po Big Bangu, no 380 000 rokov po Big Bangu. Takže to je zhruba obdobie, keď sa neutralizovali atómy, že sa opárili elektróny a protóny do atómov. Tak bolo takéto. A to je ako počiatočná podmienka tých Einsteinových rovníc, ktoré potom vývojom prídu na niečo takého. Tam v podstate bolo akože málo tej tmavej energie, nenakreslili ju, a ktorá sa to postupne zmenilo. No a to je, ako vyzerajú tie počiatočné podmienky tu. To je tiež, treba odpovedať na to v CERNe, alebo teda tí časticoví fyzici, lebo tu sú v podstate všetky častice, tie normálne, ktoré prichádzajú do úvahy. Čiže keď sú neutrína 3, tak týchto 10% je zložený z 3% koláčov. Keby ich bolo 5, tak to bude zložené z 5 3% koláčov, bude 15%. Tak som to asi trošku zjednodušil, ja to nie som odborník na toto. Čiže to zloženie tu je dané tým, čo všetko môže byť v rovnováhe pri istej teplote a čo všetko môže byť je to, čo všetko je. Čiže tie stavebné kamene musíme popočítať, každému prideliť, koľko sa ich narodí počas toho Big Bangu a z nich sa to potom vyvíja. Čiže keď niekto povie, že neutrína sú 4 a nie 3, tak počiatočné podmienky v rovnici sa trochu zmenia a bude vyzerať aj tento koláč inakšie a budú sa musieť nejaké parametre zase trošku prispôsobiť, ale budeme hovoriť, že nie 4,6%, ale 4,8%. Tak toto všetko takto súvisí kozmológia a časticová fyzika a súčasne úlohou číslo 1 CERNe a v každej fyzike vysokých energií je naháňať túto tmavú hmotu, že čo to môže byť, skúsme ďalej. Takže toto všetko, toto je to, čo som zopakoval, akorát, že tie objavy toho CERNu a tmavá hmota tam nie je. Neobjavil CERN zatiaľ časticu tmavej hmoty, teda kandidáta, že toto zviera, ktoré sme včera objavili, by mohla byť tá tmavá hmota. Otázka je, že môže to vôbec objaviť a odpoveď je, že asi áno. Odpoveď je, že môj typ, alebo teda môj, ale typ všetkých, ktorí sedia v CERNe, je, že tak, jak doteraz hlavným útokom za posledné 4 roky bolo, že objavme Higgs bozón, aj ho objavili, tak teraz sa sústredí absolútne úsilie na to, že objavme časticu ťažkej, teda tmavej energie. A že čo to môže byť? No musí to byť niečo, čo není v tom štandardnom modeli. Skúsme ďalej, čo tam mám, neviem. Skúsme ďalej, dobre, nechajme tak. Že čo to môže byť? Není to nič z toho, z tých legokociek, ktoré poznáme. Teraz, čo to je za nová legokocka? To rozpínanie vesmíru nám hovorí, že v zásade to není iný druh principiálny zvieraťa, len sme ho zatiaľ nevideli, ale pôjdeme na Galapágy a tam nájdeme jašterov, sú to zvieratá, ale zatiaľ sme ich nevideli tu v Bratislave. A tie Galapágy sú vysoké energie na urýchlovaču. Prečo? Lebo ten podiel medzi energiou a hybnosťou je taký, že naznačuje nerelativistickú, iným som pomalú časticu a to môže byť najmä kvôli tomu, že má vysokú hmotu. A zároveň časticu, cez ktorú svetlo prechádza všetko, to znamená slabo interagujúcu. To znamená, že to, čo hľadáme, je WIMP. Weak Interactive Massive Particle. Tak, jak neutríno je len slabo interagujúce, ale má nulovú hmotu prakticky,
máme slabo interagujúcu ťažkú časticu, ako ťažkú? No, určite ťažšiu než na úrovni 300, lebo keby mala 300, tak už sme ju v CERNe včera videli. Alebo minulý rok, a nevideli. Prehľadali všetky dáta, čo sú zatiaľ namerané a není tam. Takže ďalší typ je, že 600 alebo 800. A trochu ten typ je daný tým, že keď mala 3000, tak to aj tak neuvidíme, lebo nemáme dosť energie v CERNe zatiaľ. No tak budeme tvrdiť, viete, ako Krištof Kolumbus, že má asi tak okolo 800, lebo to je to, čo môžeme objaviť. Lebo Kolumbus bol buď hazarder, alebo podvodník, alebo niečo z toho. Lebo on to sa dneska vykladá tak v škôlkach, že oni nevedeli, že Zem je gulatá, Fíni nevedeli, samozrejme, že všetci vedeli, starí Gréci vedeli, že Zem je gulatá a zmerali polomer Zeme. Ale na polomer Zeme boli všelijaké názory a buď bol 6000 km, alebo 3000 km, alebo tak, podľa toho, kto to ako meral, ako dobre, ako zle a tak. A Kolumbus bol hazardér, ktorý vedel, že nespraví väčšie lode, než také, aké spravil a na ne naloží len toľko párkov a cibule a zemiakov a vody, len aké sa dajú na tú loď naložiť a že vydrží to toľko cesty, že keď India je na druhej strane zemegule, gulatej, a je vzdialená len 20 000 km, tak prežijeme, keby 40 000 km, všetci umreme na pol ceste a bude pokoj. Hej. A presvedčím námorníku aj kráľovny, ja neviem koho, že Zem má len 20 000 a naložili lode a mala len 20 000, lebo v polovičke bola Amerika, takže prežili. Hej. Ale ináč to bolo hazardérstvo. Tak niečo podobné, že my teraz hovoríme, že Wind má, čo tak, keď má 800 gevov, lebo máme také urýchlovače, že to môžeme objaviť, tak ešte poďme objavovať, vypýtame si peniaze a budeme objavovať. A keď neobjavíme, povieme, Higgsa sme objavili, web sme vám dali, tak buďte spokojní. No tak takto asi vyzerá. A okrem toho, že v CERNe strieľame také energetické protóny, jak len máme, aby sa mohla narodiť tak ťažká častica, jak sa len dá, tak sa to hľadá aj iným spôsobom a toto je ten iný spôsob. Na Medzinárodnej kozmickej stanici teraz lieta tento detektor, ktorý bol tiež zostavený v CERNe. A to je najdrahší detektor, ktorý kedy bol zostavený. Vôbec, časticový detektor, veľmi precízny spektrometer merajúci hybnosti energie a rýchlosti častíc, ktoré prelietajú kozmického žiarenia. Lieta to na kozmickej stanici, tej ISS, jak sa volá. A jak to chce objaviť tmavú hmotu? Že keď preletí pozitrón takto cez ten detektor, tak je zaznamenaný, zmeraný a všetko o ňom vieme. A to, čo sa čaká, že pri vysokých energiách bude nárast počtu pozitrónov. Pozitrónov, čo sú antielektrónové častice. A že ako by mohli vznikať, to, že tak, že dva tie vinky sa zrazia, anihilujú a vznikne elektrón a pozitrón, veľmi vysoké energie, lebo keď majú veľkú hmotu, tak tie častice, ktoré vzniknú, budú mať obrovskú energiu. Takže očakávame, že vo vesmíre by malo byť oveľa viacej antičastíc veľmi vysokých energií, než si myslíme, že bolo doteraz. A toto je náznak, že naozaj je, že naraz okolo 100 gevov je oproti elektrónom oveľa viacej pozitrónov, než bolo doteraz. Teda toto je, že normálne prípada jednogevový 10% pozitrónov a 90 elektrónov, ale tu je už 20%. No. A hlavnou signatúrou by bolo, keby sa ten náraz pozoroval až po niekiaľ, že stále viac a potom naraz nič. A jak sa dá vysvetliť, že nie je naraz nič? Že tam nie je niečo, čo vyrába ešte väčšiu energiu. Veď tá častica nemôže vyrobiť väčšiu energiu, než má sama hmotu. Takže keď nájdeme, pokiaľ ten náraz ide a kde končí, tak máme hmotu tej častice. To by bola strašne silná signatúra, že to je niečo takého, lebo toto tu, na to keď takí, ktorí vsadili na to, že toto nič nenájde, tak hovoria, akože viete, tí diabloví advokáti, že toto vám spraví aj neutrónová hviezda, že to ešte nič nevidíte. Čo je pravda. Takže tí, ktorí to vystrelili do vesmíru, povedia, no, toto vyzerá nádejne, a tí druhí povedia, ale
tak svet chodí a potom naraz sa to zlomí a oznámia do Štokholmu, že našli sme to. Tak uvidíme. Ja sám si myslím, že keby som mal staviť niekde v Anglicku, kde nejaké buklenky možno už sú, ktorí príjmajú stávky, tak ja si myslím, že výpad nájdu v CERNe. Veľmi pohrokov. Je to možné. Je to možné a budeme rozumieť 30% hmoty vesmíru pri najmenej, alebo úplne všetkému, keď tých zbylých 60% prehodíme na ľavú stranu rovnice, čo je môj druhý typ. Že sa to nájde, že to je konzistentné s tým, že ľavá či pravá strana, všetko jedno, ale musí to rozhodnúť CERN. Takže na to je dobrý CERN aj pre porozumenie vývoja vesmíru. A ďakujem pekne, že ste vydržali. Ďakujem. Komplikovaných vecí veľmi jednoduchom podaní. Môže byť otázky, keď máte ešte chuť. No, Einsteinová rovnica je energia rovná sa m na druhu, čiže MC na druhu je aj taká rovnica, áno. A toto je tiež Einsteinová. Einstein bol taký múdry, že má ešte oveľa viacej rovnic. Môžem? Pán docent alebo maestro, neviem, lebo vy ste z tej známej hereckej televíznej dvojice. Nie. Ja som herec, že rád hrám divadlo, ale nie som z tej hereckej rodiny. Tak aby sme to odľahčili. Dobre. Poznáme vás dobre z televízie, s Mojžišom ste taká dvojica známa. Mám takú otázku. Mne sa to veľmi nepáči, tá tmavá energia, priznám sa, a neviem si to dobre vysvetliť. Dopredu sa ospravedlňujem, nie som ani fyzik, aj som už starý, ale prosím vás, hovorí sa, že tmavá energia vlastne, že prvých 7 miliard zhruba rokov proste sa pravidelne zvyšovala, alebo nezvyšovala sa rýchlosť rozpínania, bola konštantná a zhruba od 7 miliard sa rozpína zrýchlenie. A to zásluhou tej tmavej energie. A tá sa hovorí, že to je energia vákua, čiže priestoru, povedzme. A keď sa ten priestor zväčšuje, tak sa zväčšuje množstvo vlastne tej tmavej energie. A ako je to v súlade potom so zákonom o zachovaní hmoty? So sedláckým rozumom by človek povedal, že keď sa zvyšuje množstvo energie, tak by malo sa znižovať množstvo hmoty. Neviem si to dať do súladu. Je to správny názov, tá energia? Ja som sa tu snažil povedať, že podľa mňa nie. Mne sa tiež nepáči tá tmavá energia, lebo podľa mňa to patrí na ľavú stranu rovnice a s energiou to nemá nič. A tam, keď to je, tak to tam je a basta Fidli, riešenia sa nezmenia a všetko je v poriadku. Takže mne sa ten názov tmavá energia nepáči. Ale tie vaše námietky by som tiež neprijal. To zase nie sú hlupáci, ktorí to dávajú na tú pravú stranu. A môže sa ukázať, že jemnejšie pozorovania, jak presne sa to exponenciálne zväčšuje to rozpínanie, urobia, že nejaký koeficient, ktorý teraz sa nameral v úvodzovkách, že je rovný -1 plus minus 0,02, a to mne vyhovuje, lebo -1 je to, čo zodpovedá tej ľavej strane. Ale presne -1. A keď sa nameria, že 0,96 plus minus 0,04, tak ja s mojím názorom, že to je na ľavej strane, som out. To musí ísť potom na pravú stranu a potom vznikne tá istá otázka, že čo to je, z čoho to je, prečo je to mínus a všetko toto. Len podľa mňa zatiaľ nedozrel na to doma, ale ja už som starý a to viete, že to sú také povedačky, že starý profesor povie, kým ja som profesor na tejto katedre o elektrónoch, tu nikto hovoriť nebude. No tak, ja som trochu konzervatívny a mne sa zdá, že nechajme to naľavo, kým sa to dá udržať a až to bude jasné, že to je napravo, tak potom. Ale mladí výchtiví, ktorí chcú ísť do Štokholmu,
si to samozrejme dajú dneska napravo, aby mali čo hľadať a na niečo si urobiť slávu. Takže tak. Ale tie vaše námietky sa mi moc nepáčia, lebo so zachovaním energie je to veľmi komplikovaná vec na úrovni celého vesmíru. Dôvod na to je zhruba taký, to by ste si mali sem pozvať Baba Baleka niekedy a možno, že takéto otázky by lepšie vedel som povedať než ja, ktorý Vlado Balek vie tie rovnice riešiť a čo tam je, ale zhruba povedané fyzika dosiahla tie úspechy, ktoré dosiahla malou ambicioznosťou. Že nechcela vyriešiť naraz celý svet, ale pochopíme tento kúsok, potom tento kúsok a potom to ako z lega složíme. A to skladanie nie je niekedy jednoduché, ale keď to skladáme z kúskov, tak z tých kúskov dobre vieme povedať, čo je tam energia v tom kúsku, čo je toto a vieme, že platí zákon zachovania energie, spravíme bilanciu, všetko sedí. Ale keď začneme byť na úrovni celého sveta, že celý vesmír je náš objekt, tak to je priambiciózne podľa môjho hľadiska a často môže vzniesť nedorozumenia, lebo zákon zachovania energie, že poskladáme energiu z tých kúskov, vyzerá pre celý svet, pre Einsteina inakšie než normálne. Tam neplatí rovnica kontinuity, ale v takom kovariantnom tvare, takže tam neplatia normálne derivácia, tým pádom tam neplatí zákon zachovania energie v takom normálnom tvare. A jak to platí a čo tomu, proste inými slovami, zhruba povedané, čo sa stalo je toto, ale nie, že by som tomu ja rozumel. Tuto na Zemi, keď máme gravitačné pole, tak vidíme, že kinetická energia lopty, ktorá padá dole, narastá. A že prečo? Lebo klesá gravitačná energia. Lenže keď Einstein zrušil gravitačné pole ako silové pole, tak v tom termíni napravo nie je gravitačná energia. Gravitačná energia je preč, zmizla. Nie je nič. A namiesto toho zrýchľuje sa to, lebo je to krivočiarom priestoro-čase pohyb, že nie na základe toho, že sa mu zvyšuje energia, lebo ten pojem je tam úplne iný, lebo sme zrušili gravitačnú energiu, ale efektívne to dá to isté. Takže v tom jazyku tých rovníc nemôžno dobre hovoriť o zákone zachovania energie, lebo nerátame energiu gravitačného pola, ktoré nie je, lebo sa to hýbe v priestoročase a tam to môže naberať rýchlosť nie na základe dostávania energie, ale na základe toho, že prirodzený pohyb je zrýchlený. Takže to je veľmi ťažké a taký amatér jak ja potom nevie dosť dobre v ktorom čo urobiť, takže napríklad problém riešite rozpínanie vesmíru a čo sa deje s rejtovým žiarením, ono znižuje teplotu. A že teraz jak ju znižuje? No lebo s nikým neinteraguje. A keď s nikým neinteraguje, tak zachováva energiu. Takže energia fotónov by mala byť taká istá teraz, jak v roku 300 000. To nie je pravda. Ono má rovnakú entropiu a nie rovnakú energiu, lebo energiu nerátame, lebo tá. Hej. Takže normálny amatér si povie, že to má rovnakú energiu, napíše rovnicu zachovania energie a dostane zlú teplotu na konci. Hej. Takže tak. Tam je to, tie pojmy si treba veľmi predúmať, čo je čas, čo je vlastný čas, čo je synchronizovaný čas, čo je hen také. A to aj keď čítate knižky, tak ťažko sa to tam dočítate. To sú ťažké otázky, ja na väčšinu neviem odpovedať. Áno? Ja určite že pred pár mesiacmi som čítal krátky článok a neviem, či je to pravda, že CERN sa pokusí urobiť malé čierne diery. Dobre. To bola marketingová chyba CERNu. Dramatická marketingová chyba CERNu. CERN potrebuje peniaze, lebo však to niečo stojí. Tak musí povedať, že čo všetko zaujímavé, jakí sme my junáci, čo všetko budeme vedieť urobiť a čo všetko zaujímavé sa spraví. A teraz
Medzi tým aj teoretici potrebujú vymýšľať skoro absurdné veci, alebo tak. Takže nejakí teoretici vymysleli nový druh čiernych dier, ktoré nie sú tie normálne čierne diery, ktoré sú v knižkách opisované, ale zhruba povedané, že keby vesmír bol nie štvorrozmerný, čiže čas plus 3 priestorové, ale 20-rozmerný, tak gravitácia v 20-rozmernom priestore bude vyzerať nejako inakšie a čierne diery budú také prťaté, malinké a nebudú také žravé a neviem, čo všetko bude iné, ale sú to také isté čierne diery, len to v inom svete inakšie vyzerá. A prečo je teraz naozaj trojrozmerný? Lebo z tých 20 rozmerov 17 je kompaktifikovaných do takých malých týchto, čiže veľmi silným mikroskopom v úvodzovkách by sme videli, že v tej malej oblasti už je nie 3 rozmery, ale 20. V tom je schovaná nejaká prťatá čierna diera, môže tiež byť. No a potom niekto v CERNe si všimol, že keby to bola pravda táto dosť absurdná teória, tak je istá šanca, že keby tá teória mala nejaké parametre, lebo ten človek teoretik, alebo ľudia, vymysleli tú teóriu ako spektrum teórií, že také a hen také, podľa toho, jak sa naladia nejaké parametre, bude 20 rozmerov, 30 rozmerov, ale bla bla. CERN si všimol, že my máme, alebo staviame také mašiny, že keby tie parametre boli takéto a takéto, tak takú čiernu dieru, keby ten teoretik mal pravdu, môžeme objaviť aj u nás, tej mašiny. A poznáme to podľa toho, že sa bude to správať tak a tak. I vydali také, niekto napísal, nie že vyhlásenie, ale niekto napísal, že však takéto čierne diery by sme mohli aj objaviť, keby boli. A vznikla celosvetová panika, lebo ľudia poznali pojem čiernej diery, ale len tej čiernej diery, tej normálnej, ktorá je v strede každej galaxie. A povedali, že no čak toto my nechceme, že v Ženeve vyrobia čiernu dieru a tá čierna diera postupne vypije jazero, potom mesto, potom Švajčiarsko a potom nebodaj aj Kremnicu. Taký strach, panika bola. Že postupne to... Počul som. A bola panika a boli žaloby. Súdne žaloby v kongrese americkom, interpelácie a neviem čo, že zastavte tých bláznov, lebo idú zničiť svet. To skončilo tak ďaleko, že nejaká indická dievčina spáchala samovraždu, ako naozaj, že ona nebude čakať na koniec sveta, aby bola zožraná čiernou dierou, že to sa už neoplatí tu byť. Tak ja neviem, ona bola zrejme nejaký iný druh psychického narušenia, čo napísala a povedala, to neviem. Ale nejak to povedala, alebo napísala, alebo tak. No a jak tie súdne procesy dopadli, neviem, ale CERN to potom trpko oľutoval, že spomenul čierne diery vôbec, lebo nevedel čo. Lebo tlač nemá o čom písať, no tak píše takéto veci, to je zaujímavé. Tak potom zase urobili konzorcium veľkých vedcov na celom svete, ktorí vysvetľovali, čo mali na mysli a že to vôbec nie je nebezpečné a tak. A na to odpovedajú iní ľudia a že vy samozrejme teraz budete tvrdiť, že to nie je nebezpečné, lebo sa tým živíte a tak. A už to nikdy, tohoto džina, ktorého vypustili ste z fľaše, už nikdy do tej fľaše nenacpete, ale výhoda je tá, že potom ja neviem čo, španielský kráľov nás niečo ukradla, alebo niečo takého, takže tlač má nejaké iné zábavky a sa na to zabudne. Takže tak. A to sú také žarty, akože v Anglicku je seriózny, neviem, či už skončil, ale prinajmenej bol seriózny súdny proces, roky trvajúci, taláre, paruchne a tak, že niekto podal žalobu na McDonalda za genocídu britského národa, lebo zjavne ich učí jesť také svinstvá, ktoré vyhubia anglický národ. No. A súdy sa o tom veselo bavili s právnikmi, dobre platenými, lebo to bolo zaujímavé. Som sa chcel spýtať, že prečo Feynman nechcel dlho uznať Gell-Mannovi tie kvárky? Prečo Feynman? Ich nechcel ako mu Nie, Feynman nie, že nechcel priznať, on povedal len to, že to sú časťóny, že sú to nejaké častice vnútri protónu, ale vtedy nebola žiadna evidencia, že kvárky sú preferované oproti iným typom časťónov. Takže Feynman bol taký opatrný,
že nepovedal, že objavili sa tie kvarty, ktoré si Tim Murray už vymyslel, ale objavili sme nejaké časťovne, lebo fyzici musia byť trochu opatrní, keď nechcú dostať do problémov s čiernymi dierami. A takže aj CERN neobjavili hneď objav Higgsa, ale oznámili, že objavili sme časticu a sú silné náznaky, že by to mohol byť Higgs. A teraz už dosť tvrdia, že je to Higgs, ale ešte tak stále je to tak mierne, je tam zadné dvierka nechaté trošku, lebo totiž to vo fyzike my nikdy nič nepotvrdzujeme. My nikdy nič nehovoríme, že toto je to. My len hovoríme, že sme objavili dostatočnú evidenciu, že toto nie je to. My vylučujeme a nepotvrdzujeme. My sme nepotvrdili zákon zachovania energie, my sme len nenašli protirečenie zatiaľ. Keď nájdeme, zmeníme učebnice. Čiže fyzika nič nepotvrdzuje, fyzika vyvracia. Povie, že toto nebol dobrý nápad. Takže my nevieme, že to bol Higgs. S istotou, takoutou super istotou, ale máme dostatočne silnú vieru, že deti učíme, že pre jednoduchosť hovoríme, že sme objavili Higgsa. A môže to byť tak, že potom treba z nejakej lepšej teórii ten Higgs bude vlastne niečo iné? Že bude to už teda niečo, ale v inej teórii to bude... Samozrejme, že sú kopec iných teórií, ktorú tu ja som povedal, že ten Higgs pomohol zaplátať nejakú matematickú dieru. Istým jednoduchým spôsobom. Sú navrhnuté, keď sa Higgs dlho nevedel objaviť, tak samozrejme teoretici hneď dúmali, že však možno sú aj iné spôsoby zaplátania tej diery, v zásade trochu zložitejšie. Ale niekto hovorí, že naopak prirodzenejšie. Takže ja poviem, že môže sa stať teoreticky, ale stále je to menej pravdepodobné, že v skutočnosti tá diera je zaplátaná niečím iným a toto je náhodou, má také vlastnosti, ale stále tá častica sa stále študuje, stále sa robia experimenty a zhodou okolností tá celá Higgsová teória, zaplátanie tie diery Higgsom predpovedá všelijaké veci. Jak často sa to bude rozpadať na 4 leptóny, jak často sa to bude rozpadať na hadróny a nejaké iné. A keď sa to pomeria, tak to sedí s tými predpovediami. Takže to by v tom bol čert, aby to náhodou sedelo a bolo to niečo úplne iného, ale môže to tak byť. Môže to tak byť, ako sa ukázalo s mechanikou, lebo mechanika je nepravda. Planéty sa tak hýbu, rakety tak strieľame, neviem čo všetko, ale nie je to pravda, lebo pravda je kvantová mechanika. Teda pravda. Možno ani to nie, ale lepšia pravda, užitočnejšia, ale približne niekedy vieme, že prečo výsledky, ktoré by sa mali rátať podľa kvantovej mechaniky, kľudne zrátajme podľa normálnej mechaniky, strieľanie basketbalovej lopty, nebudeme rátať pomocou kvantovej mechaniky, lebo to dá rovnaké výsledky, tak to zrátame jednoduchšie. Tak také niečo by sa mohlo stať, ale ja by som na to nestavil peniaze. Ja si myslím, že je to ten Higgs. Hej, že tí ľudia, ktorí vymysleli iné zaplátania, musia vymysľať také zaplátania, že je to niečo iné, že to je niečo iného, ale ten Higgs je akoby časťou toho. To verím, že sa môže stať. Ale že keď sa pozrieme jemnejšie na 12. desatinné miesto, tak zistíme, že ešte potrebujeme 3 iných Higgsov a iné také žárky. To je veľmi pravdepodobné, to sa môže stať. Čiže vo fyzike v tej časticovej sú dve techniky, ako pokračovať dopredu. Postaviť čo najväčší urýchlovač, ktorý ešte daňoví poplatníci sú ochotní zaplatiť a strieľať čo najväčšou energiou niečo na niečo a dúfať, že poletí niečo exotické, ako ten VIMP. Druhá technika je merať niečo veľmi presne na mnoho desatinných miest a porovnávať s teóriou a zistíme, že až do 8. desatinného miesta teória súčasná a experiment dáva to isté a na 9. sa to líši. A potom zistíme, že musíme modifikovať teóriu a objavíme niečo nové, tak nepriamo, že 9. desatinné miesto hovorí, že je to inak. Čo sa stalo viackrát? A ešte taký problém mám, že teda podľa Einsteina je vlastne hmotnosť vlastne energia. Nie, to nie je pravda. To sú také ľudové
interpretácie vzorca E rovná sa mc na druhu, že hmota sa mení na energiu a tak ďalej. Ja si myslím, že to sú pomýlenie mysle vyvolávajúce tvrdenia, že ekvivalencia hmoty a energia a všelijaké také veci proste platí náhodou, nie náhodou, z dobrých dôvodov, ale platí nejaký vzorec, že E sa rovná mc na druhu a to M sa nazýva, že hmotnosť. Ja to nikdy nenazývam hmotnosťou, lebo to není žiadna hmotnosť, to je energia, ktorá sa dá prerátať na hmotnostné jednotky vydelením C na druhu. Častica nemá premenlivú hmotnosť, to je teda, nemá, to je vec kusu. Ale podľa mňa to je zavádzajúce, deťom by som to nikdy nehovoril, že Jožko, častica môže meniť hmotnosť podľa toho, jak ide rýchlo. Častica má kľudovú hmotnosť, to je dosť dobre definovaný pojem, čo to znamená. Všetko ostatné je energia a energia sa dá merať aj v hmotnostných jednotkách. A zhodou okolností je pravda, že kľudová častica má energiu rovnú tiež M0 krát C na druhu a keď ju rozbijem dobre, že sa zmení na niečo iné, tak to iné bude mať takú energiu, ako pôvodne mala MC na druhu. Ale tvrdenie, že hmota sa zmenila na energiu, ja by som nebral, lebo nie je jasné, čo je hmota. Že to, čo malo hmotnosť, má v sebe skrytú energiu rovnakú prepočítaním C na druhu, to beriem, ale hmotnosť a hmota, hoci ja nie som slovíčka, sú dve rozličné veci. Čo je hmota, ja neviem, lebo už nemusíme hlásať marxistické nejaké tie, že oni vedeli, čo je hmota. Ja neviem, čo je hmota. Viem, čo je hmotnosť, to sa nejak meria, a to mi nevadí, že to je rovné s energiou niekedy, že to dá prepočítať. A že je hmota, a čo foto není hmota, však je hmota tiež. Takže to není, že čistá energia, alebo tak ja neviem, čo je hmota. No, tak to potom je na debatu. Ale podľa mňa to není tak, že mal som fotón, čo nebola hmota, a naraz mám elektrón a pozitrón, a to je hmota, a že energia sa zmenila na hmotu. To je podľa mňa nezodpovedné narábanie so slovíčkami. Čiže nás učili hlúposti vlastne. Dobre, viete, to je taká, že učiteľská licencia, to je strašne ťažko povedať. Prosím? Nie, otázka je, že či to je, učili nás hlúposti. Viete, lebo... Ja to trochu robiť ako tým, samozrejme. Nie, samozrejme, ale je niečo také ako pedagogická licencia, že vieš, Jožko, ja nepoznám celú pravdu. Ani ti nemôžem zodpovedne povedať celú pravdu, ale môžem ťa naučiť niekoľko praktických pravidiel, ktoré keď budeš dodržiavať, tak máš väčšiu šancu prežiť v džungli tohto sveta. A tie pravidlá, že nemajú svoj hlboký filozofický tento, to mi nemusí tak veľmi vadiť, keď mu na nejakých miestach aj poviem, a to je chyba učiteľov. Učiteľ sa niekedy bojí povedať, že vieš, ja neviem. Ale že prakticky je užitočné správať sa takto, lebo sme väčšinou prežili, ale aj tak ti negarantujem, že prežiješ. Ale máš jednoduché pravidlo, že veľké pruhované utekaj, lebo to je možno tiger. Hej? Ale môže to byť aj námorník, ktorý stroskotal a blízko. Hej? Akože to tak... Nevieme to, takže tie pravidlá, keď zjednodušujeme pre deti, často tvrdíme pre puristov nepravdu. Len ich dostatočne neupozorníme, že vieš čo, neextrapoluj teraz tie reči na celý svet, na abstraktné veci, na ja neviem čo, na Pána Boha, ja neviem na čo všetko, lebo o tom to nebolo, čo som ti hovoril. Ty sa drž tejto jednoduchej situácie, že vidíš bzučiacu potvoru, radšej uteč, možno není taká nebezpečná, ale však radšej tak. Takže my nevieme pravdu. Tak radšej merateľná hmotnosť ako hmota. Čo to je merateľná hmotnosť? Všetko čo? Ja sa nerád púšťam do filozofie, kedy sme si s Martinom Mojžišom v telke podali ruky, že filozofia neexistuje. Čo samozrejme trochu blbosť, ale myslím tým, neexistuje to ako veda. Existuje to ako kultúrna zábava, intelektuálne posedenie pri ohni a tak ďalej, všetko dobre. Ale fyzika je presvedčená, že všetko, čo je merateľné.
Takže ja tvrdím, že potom všetko je hmota. Mám isté pochybnosti o ženskej psychike, ale to sa nedá použiť teraz, lebo rodová rovnosť a tak, to by akože mohlo viesť aj k súdnemu procesu. Dúfam, že není medzi nami žiaden filozof. Ale áno. Môže byť, čak ja im to neveriem. No, ja pre istotu hovorím tiež o sebe, že ja nie som vedec. Ja myslím, že je tam ešte jeden problém, tam skôr, že sa vlastne kryštalizuje aj tie termíny. Vlastne sa inak používajú v tej filozofii, inak sa používajú. Isté. Lebo bola, kedy sme robili také seminári a astronomia, filozofia a vlastne sa snažili dospieť, aby sa rozprávalo jedným jazykom, aby sa to teda nerozprávajú. My fyzici sa často nerozprávame jedným jazykom. Tam je problém aj, že ako, ktorá tá oblasť vykladá ten termín. To je bohužiaľ tak. A tá fyzika je exaktnejšia od niečo, že väčšina z nás rozpráva podobným alebo tým istým jazykom. Ale tu bol ten príklad tmavej energie. Ja si myslím, že to je misleading term a niekto iný hovorí, že to je v poriadku. Tak, no a to. Ale rovnice počítame obidvaja rovnako, len potom tie výklady. Takže máte všelijaké také, v CERNe dokonca sú obrázky, oni objavili Higgsa, vysvetľujú, čo to je, že jak to získa hmotu a že hmota sa získa podobne, ako keď sa predierate davom ľudí, tak vám to ide ťažko, takže ste ako keby ťažší. No, tak, to je totálna blbosť, samozrejme, ale ľudové rozprávky sú ľudové rozprávky, však ako to je v poriadku. Spomínali ste, že antivodík bol pripravený, bolo to rádovo niekoľko atomov, niekoľko desiatok stoviek a bolo to niečo väčšie množstvo ako pár atomov, zabezpečili sa ich nejaká stabilita, teda uloženie v nejakom vzorkách kontajneri. Uloženie čoho teraz? Toho antivodíka. Antivodík samozrejme neuložíte na veľmi dlhú dobu v nejakom kontajneri, ako to, čo bol ten úspech, že ho udržíte v nejakom magnetickom poli istú dosť dlhú dobu a potom vám to aj tak utečie kvôli nestabilitám a tak, stratí sa, lebo anihiluje. Ale že udržíte ho dosť dlhú dobu na to, aby ste zmerali nejaké jeho vlastnosti a zistíte, že má rovnakú hmotnosť ako normálny vodík. Má, neviem čo, také vlastnosti nejaké, že spektrum a také veci, hej. Že žije dosť dlho na to, aby ste povedali, čo to je, ale z tých zvierat, ktoré som tu spomínal, dosť veľa z nich sa nedajú uložiť, dokonca aj to, čo sa mi, to je len taká drobná poznámka navyše, tá filozofia, že skladáme sa z tých Lego kociek. To nie je celkom dobrá filozofia, lebo učíme deti, že skladáme sa z protónov, neutrónov a elektrónov. Ale to nie je pravda. Nie je to taká pravda, ako to decko si vo svojej hlave hneď predstaví, lebo z neutrónov sa rozumným spôsobom nič nemôže skladať, lebo neutrón je nestabilná častica, keď vám ho sem donesem a položím na stôl, za 15 minút tam není, on sa rozpadne. A teraz, takže neutrón, z ktorého som ja zložený v uvozovkách, je niečo iného, než neutrón položený na stole. Vo mne sa nerozpadne, na stole sa rozpadne, v stoličke sa nerozpadne. Na to vieme dôvod, prečo sa nerozpadne, ale tam je problém identity. Je to ten istý neutrón, ktorý je sám, ako ten, ktorý je v interakcii s niekým? A to je ináč vec, ktorej nerozumiem dobre, ale bola veľmi plodná v tejto našej západnej, nemyslím kapitalistickej, ale západnej, ako neaziatskej filozofii. A to je, že jedna vec môže byť v tom istom, v rozličných stavoch. Že mám tú istú časticu, ale hýbe sa rýchlo alebo pomaly. No je to tá istá častica? Keď sa raz hýbe rýchlo. Čo robí identitu tej častice? Že to je až ono? Celkom by som povedal, vulgárny prípad je taký, že tu môže byť dievčina, zajtra bude v inom stave a otázka je, či je to tá istá. Hej? A ako to je seriózny problém. Čím sa to pozná? A teraz niekedy sú až absurdné situácie, povedzme, ten neutrón je absurdný. Je to ten istý, keď sa skladá vo mne a vo mne sa nerozpadne a vonku sa rozpadne? Je on ten istý? No, není tie istý, lebo možnosti má iné. Hej? Akože, no, neviem to dobre povedať, ale predsa len je to dobrý pojem, že to je neutrón, skladáme sa z neho, ale musíme poznať tie obmedzenia, že čo to znamená to slovo. Mne sa to zdá, že môže to byť ten istý a nemusí to byť ten istý. Možno, že ho nejaká ešte menšia častica ovplyvňuje. To
ktorú dneska No nepoznáme. my vieme, prečo sa nerozpadne vo mne. Dobre povedať, že nemusíte sa báť, že za 15 minút nedojdete domov. Ale ani proton a proton nie je to isté, lebo ako samostatný proton a proton viazaný v jadre No majú podobne. hmotnosť. To je v podstate Nie? To je v podstate to isté, len tá zmena pre tie neutróny je väčšia, by som tak povedal. A nerozpadne sa preto, že je to fermión a keby sa rozpadol, musí sa vzniknúť proton a nemôže vzniknúť proton, lebo byt, v ktorom by prípadne mohol bývať rozpadnutý neutrón, už ktoré protónu je už obsadený. Takže nemá kam ísť a preto sa nerozpadne. Tak, no. Dobre, ale tak to sú toto sú terminologické veci a treba na to serióznejšie štúdium všetkých vecí, aby sme sa vedeli vysomáriť, ale aj tak sa nevysomárime vždy. Antivodíka, máte asi časové aká stabilita pre neutróny. Prosím? Antivodík? To záleží na tom, ako budú izolovať od vody, normálne. Keď príde do kontaktu s motor, tak to je krátka voda. To je oveľa kratšia. To je anihilácia protónu, antiprotónu, takže to je, ja neviem, 10 na minus 20 sekúnd, alebo tak. Dám ti teraz. Až to zase protóny sa... Dám ti teraz. Proton a antiproton sa musia dostať blízko k sebe, aby anihilovali. Takže teraz je otázka, či zarátavate aj čas, čo letia, kým sa dostanú k sebe, alebo až potom, čo sa dostali k sebe. Takže tie časové faktory sú tam na úrovni, možno až, keď sú už blízko pri sebe, že sa prekrývajú zhruba povedané tak 10 minút 20 sekúnd. By som si typol, ale toto strieľam vodu. Ja myslím, áno? Ja sa vrátim k tej rovnici z Einsteinu, áno, áno. Ne. Všetko OK, keď ten člen nechali naľavo tak, ako je, lebo iste by bolo treba vysvetľovať potom, že prečo je vesmír napríklad stacionárny, lebo tiež by nemal byť podľa nejakých iných zase... Však není stacionárny. No dobré, ale prečo by to malo byť OK, keby ten člen mal ostať naľavo? No, s tým, keď je naľavo, vyjde všetko rovnako tak, ako keď to dáte napravo. Ako v rovnici je jedno, či je vec naľavo alebo napravo, riešenie rovnice je rovnaké. Otázka s akou hodnotou, samozrejme. No, vy ste hovorili niečo o tej hodnote, že ak bude v nejakých medziach... No samozrejme, keď zmeníte hodnotu lambda, tak to bude iné. A to lambda zodpovedá tomu, že koľko percent, či 68, ja teraz neviem preložiť 68% do veľkosti lambda, ale keď niekto objaví, že nie 68%, ale 57%, tak sa zmení hodnota lambda. Lambda je parameter v rovnici, o ktorom nič netušíme, odkiaľ pochádza. A zatiaľ je to také, že príroda si zvolila, že práve tuto takto je. No, tak potom to zvolíme ako axiómu, ale akože toto... To je axióm, to je axióm. To je axióm. Bude vás zmysel sa nad tým zamýšľať, tak či tak. Ale treba si uvedomiť, že my žijeme vo fyzike s veľa axiomami tohto typu. To nie je jediná. A my sa snažíme postupne dopátrať, že či náhodou za tým, čo vyzerá ako axioma Pánom Bohom určená, či za tým nie je nejaké vysvetlenie. Hej? Že napríklad príklad jeden je taký, teraz ten Einsteinov je slávny, že za Galileiho a Newtona bola axioma, že hmotnosť častice, alebo telesa, hrá dve úlohy, gravitačnú a zotrvačnú. Že je m krát a naľavo, je m nejaké. A napravo v gravitačnom základe je m krát m deleno r na druhu a to m naľavo a m napravo je také isté. Ale fyzikálne to sú dve rôzne veci. Jedno určuje silu, veľkosť sily a druhé určuje veľkosť zotrvačnosti. Hej, m krát a je, jak je teleso zotrvačné, jak ťažko sa rozhýbe vagón a m napravo určuje, jak ho veľmi zemegula priťahuje. A až do Einsteina to bola náhoda. Že Pán Boh spravil, že m1 sa presne rovná m druhému a preto telesá padajú s rovnakým zrýchlením zo šikmej väže. Einstein povedal, že fíha, za tým niečo musí byť. Že to není náhoda, že Pán Boh spravil dve konštanty a povedal si, urobím ich rovnaké a nech sa trápia. Hej? Že prečo? Tak on povedal, že to je rovnaké, že to není jedna konštanta, že to nie sú dve, ale jedna. A z gravitácia urobil zotrvačnosť. Že gravitácia a zotrvačnosť je to isté, že to není sila. Hej? Že to je prirodzený spôsob pohybu častice ako zotrvačnosť. Len v krivom priestoročase. Takže spravil z toho jednu vec
A už vieme, prečo gravitačná a zotrvačná hmota je to isté, lebo to je jedna vec. No a takých vecí je veľa vo fyzike. Pozrite si tabuľku fundamentálnych konštant, ich je veľa. A za každú sme veľmi vďační, keď niekto objaví, že a táto sa dá vypočítať pomocou ostatných. Ja som len narážal na to, že má zmysel skúmať aj prečo lambda. Ako má, ja nehovorím, že to nemá zmysel, ale to je otázka o zmyslu práce. Tie axiómy a to občas to rozbije na ďalšie. Nie, je to určite pravda, má to zmysel, ja som to trošku veľmi kritický, pretože tým ľuďom, ktorí to tak nonšalantne novinárom hovoria, neupozorňujú ich dostatočne na to, že to je jedna možná interpretácia, na ktorú som si vsadil, ale je možná aj iná a zatiaľ sme si nie istí, ktorá je tá. Takže, ale celý trik je v tom, to je bohužiaľ choroba súčasnej vedy, že marketing je dôležitý. A blbo sa predáva konštanta lambda a strašne dobre sa predáva novinárom tmavá energia. To je proste... Pán docent, áno. Lambda sa takto, že? Áno. Dobre, no hádam aj stačilo, nie? Večera, manželky, frajerky a tak. No na frajerky. Nadriadené orgány jedným slovom. Až dve. Chyba mi nadelím tretia. No vidíte. Pani Vedica. Rozumiem, čo hovoríte. Určite správne slovo, že nemusí, je správne. Lebo čo ho